Ahojte, dnes som sa rozhodol, že si idem dať do poriadku skriňu a vypratať jednu poličku, v ktorej mám uložené vybavenie, ktoré používam, ale aj ktoré nepoužívam. A to, ktoré nepoužívam, chcem darovať niekomu z vás. Neviem, čo všetko tam bude, čiže v priebehu videa alebo na záver videa urobím tak ako keby video náhľad toho všetkého, čo tam je. Trošku to odprezentujem a proste to niekomu z vás dám. Pretože ja už pre niektoré veci osobne nemám využitie a možno to urobí niekomu radosť, že takýmto spôsobom to podarujem a tým pádom si trošku ušetrie peniažky. Jediné, čo od vás budem vyžadovať, ak sa nestretneme niekde osobne, alebo ak to budem poslať poštou, tak akurát, že si zaplatíte poštovné, to je všetko. No a ja sa idem pustiť do samotného upratovania. Pekné pozadie však. Tak to bol krátky záber na naše akvária a toto je vybavenie, pre ktoré už nemám alebo nemáme využitie, tak ho pekne postupne odprezentujem, aby ste aj detailne videli, ako to vyzerá, v akom je to stave. Hej. Tak ako prvé je takýto látkový obal na karimatku. Je to stavané na karimatky, ktoré dokážete poskladať do harmoniky. Hej. Takýmto spôsobom. Je to klasická látka, ale podotýkam originál látka Multicam Tropic. Čiže ak máte karimatku nejakého výrazného typu, čo viem, že tá oranžová to je jedno, alebo celkovo aj zelenú a chcete si ju ešte trošku viac zamaskovať, tak použijete túto látku, ktorú si tam môžete navliecť. Nie je to nepremokavé, čiže keď bude pršať, tak vám to premokne, ale ako maskač je to fajn a zvlášť teraz cez leto v takomto období, keď je všetko zarastené, listnaté, smrekové, proste zelené, tak to dokonale maskuje. Ďalej je tu čiapka. Je to vyrobené 50% akryl a 50% bavlna, zimná čiapka. Vyzerá takto, nie je nikde poškodená. Je celkom hrubá, čiže na tuhej zimy si myslím, že by bola fajn. Ďalej je tu od Heliconu. Táto kanvička má objem 1 liter. Vlastne to je pokrývka. Tam vnútri to je vlastne vodný kameň. Ja som to všetko nečistil, nechcel sa mi to. To si vlastne urobí niekto z vás. Toto bude mať hore mádlo, takéto gumové. A vlastne tady to prelievate vodu. Hej, keď už budete mať uverenú. Je to inak epoxidovaný hliník. Ďalej tu mám trojdielný hliníkový ešus, taktiež je to všetko z hliníka. To je veľká nádobka, pokrývka a malá nádobka. Hliníkové pitítko. Skvelá vec. Ďalej tu mám takýto malý obal. V ňom sa nachádzal, musím to tvoriť, dobre. V ňom sa nachádzal plynový varič, keď som si ho kupoval. A túto krabičku už nevyužívam, tak možno využite buď vy na ochranu vášho plynového variča, alebo možno si z toho urobíte nejakú improvizovanú KPZ-ku alebo nejaké rybárske načine. To už je proste na vás, čo tam dáte. Vyzerá takto. A pekne si to dokážete zatvoriť a zacvaknúť, nie? A vnútri tu má takéto dierky, je to z dôvodu takého, že keby sa vám tam dostala vlhkosť alebo proste voda, tak nejakým spôsobom to vytečie, alebo vy sami to dokážete takto pekne očistiť a vlastne tá voda by vytiekla. Je to takejto výraznej červenej farby. Ďalej tu je taká menšia lyžica Fire Maple, je to titánová lyžica. Tu má také očko, čiže tam si môžete prevliecť šnúrku, môžete ho nosiť na batohu, alebo si ju dáte do vrecka a uviažete ho niečo, aby sa vám proste nevytratila, je úplne ľahučka. Ďalej tu je lyžičko vidlička od Light My Fire. Je to plastové, hej, čiže keď budete s tým niečo konzumovať, tak opatrne, aby sa vám to nezlomilo. Vyzerá to tak. A takejto čiernej farby.
ako posledné, tak tu je 2-litrová nádobka od firmy Sawyer, ktoré vyrábajú filtre na vodu. A tu na spodu má vlastne šnúrku, hej. Tuto máte aj takéto ako keby výrezy, ktoré si môžete potom odrezať a zavesiť šnúrku, ako som to ja urobil kedysi predtým. Robil som to z dôvodu takého, že keď som si v lete filtroval vodu, tak som to zavesil na konor, aby som to nemusel držať v ruke a vlastne tuto bol zapojený filter a potom mi tiekla prefiltrovaná voda priamo do fľaše. Vrchnák je klasický takýto pätkový. Pokúsim sa to nejako odkrútiť. Sekunda. Dobre, už to mám odkrútené. Pätkový vrchnák, hej, tam si vlastne dáte ten filter a môžete piť aj priamo stadiaľ. Čiže ak by ste tento vrchnák stratili, tak ho môžete nahradiť ktorýmkoľvek bez bežnej dostupnej fľaše. No a čo je fajn na tej fľaške, čiže môžete takto pekne zrolovať a nebude vám batón zaberať skoro žiadne miesto. A potom keď si budete naberať vodu, tak ju trošku nafúknete a naberiete. Neviem, či som to spomenul, ale má objem niečo cez 2, ale do približne 2 litrov, čo si myslím, že je fajn. Takže to sú veci, ktoré vám chcem darovať. Tak vo videonáhľade alebo vo videonáhľadoch ste mohli vidieť detailne všetko vybavenie. Myslím, že tie zábery boli celkom dobré, boli detailné, aby ste mohli vidieť, čo ako vyzerá. Aby ste aj usúdili, v akom je to stave. Samozrejme, že tie ešusy sú používané, preto sú čierne odsádze, ale to nie je nejaká chyba, dokážete si to pekne vyumývať. Jediná asi podmienka, tak ako som už spomínal na začiatku videa, je tá, že kto mi napíše, že by malo to záujem, tak si zaplatí poštovné, alebo ak viete o niekom, koho by to potešilo, buď nejaký mladý chámo, ja neviem kto, že by to chcel a v podstate by si takto ušetril peniaze na nejaké vybavenie, tak ja mu to rád pošlem, hej, len prezieľajte video a to si myslím, že nie je nič náročné. To vybavenie, ja neviem, možno už nemá ani hodnotu 50 €, ale berte do vedomia to, že ja keď som ho kupoval úplne nové, tak bolo fakt hodnotné. Akože ja si to vybavenie vážim, to čo vám chcem dať, preto to posúvam ďalej z dôvodu, že ja už nemám preto využiť a radšej to dám niekomu, kto to využívať reálne už bude, keďže ja mám iné veci. A robí mi to radosť tým, že to darujem niekomu inému. Tak potom vlastne kto mi napíše pravý komentár pod video, že mám o to záujem, tak tomu človeku to pošlem. My sa už dohodneme na všetko. Vlastne na tej adrese na poštovnom vlastne to bude minimálne asi len 3 €, to nebude nejaké drahé. Ani váhovo to nebude nejaké ťažké, to si počítam, že to bude maximálne do 1 kg. A to je asi všetko. Tak zdieľajte toto video, pošlite to niekomu, koho by to zaujalo. A dobre, ja vám to potom pošlem. Tak ahojte.